kozaja Jána. Sláva Tebe, Pane. Ježiš povedal, ja som chlieb života. Vaši otcovia jedli na púšti manu a pomreli. Toto je ten chlieb, ktorý zostupuje z neba, aby nezomrel nikto, bude z neho jesť. Ja som živý chlieb, ktorý zostúpil z neba. Kto bude jesť z tohoto chleba, bude žiť na veky. A chlieb, ktorý ja dám, je moje telo za život sveta. Počuli sme slovo Pánovo. Vzal Ježiš chlieb a dobrorečil, lámal ho a dával učeníkom, hovoriac, vezmite a jedzte, toto je moje telo. Potom vzal kalich, dával vďaky a dal im ho, hovoriac, píte z neho všetci, toto je moja krv novej zmluvy, ktorá sa vylieva za všetkých na odpustenie hriechov. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Ježiš povedal, moje telo je pravý pokrm a moja krv je pravý nápoj. Kto je moje telo a pije moju krv, ostáva vo mne a ja v ňom. Ako mňa poslal živý otec a ja žijem z otca. Aj ten, čo mňa je, bude žiť zo mňa. Toto je ten chlieb, ktorý zostúpil z neba a nejakí jedli otcovia a pomreli. Kto je tento chlieb, bude žiť na veky. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Mňa poslal živý otec a ja žijem z otca. Aj ten, čo mňa je, bude žiť zo mňa. Pánove, aleluja. Modlíme sa. Láskavý Bože, Ty nás deň čo deň obnovuješ oltárnou sviatosťou, naplná s nežnosťou svojej lásky, aby sme sa usilovali získať neoceniteľné bohatstva Tvojho kráľovstva skrze Krista nášho Pána. Amen. Tak ja milujem vás. Ostaňte v mojej láske. Ak budete zachovávať moje prikázania, ostanete v mojej láske, ako ja zachovávam prikázania svojho otca a ostávam v jeho láske. Toto som vám povedal, aby vo vás bola moja radosť a aby vaša radosť bola úplná. Toto je moje prikázanie, aby ste sa milovali navzájom, ako som ja miloval vás.
Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste.